Zdravíme všetky hamburgerové deti. Budeme musieť kričať v týchto ruškách a v týchto horúčavách, ale to nevadí, lebo dnes sme tu s úplným výkvetom slovenskej ekonomie na stredných školách. Sú to vlastne finalisti z finále slovenskej olympiády. Tretieho ročníka ekonomickej olympiády a sme tu všetci v ruškách a hrozne sa potíme, tak dúfam, že nás bude dobre počuť na tomto videu. Tak Monika, poznám, že koľko vlastne bolo prihlásených študentov celkovo a tuto máme tých akože top 3. Skoľka tých? Top 3 a celkovo v prvom kole sa zapojilo vyše 6500 študentov z celého Slovenska a potom následne postupovalo aj do ďalšieho kola nejakých 500 študentov. Do celoslovenského finále postupilo 50 študentov a to sú prví traja, ktorí najlepšie obhajili svoje ekonomické vedomosti v písomnom teste a následne ešte aj v ústnom kole. Takže my sa ich trošku dnes popýtame, že aký mali dojmy z ekonomie aj z tejto olympiády. To sa ich nebudeme pýtať, to nás nezajímá. Feedback nás nezajímá. Tak veľmi v krátkosti sa iba predstavte, že ako sa voláte, z akej ste školy, že odkiaľ, a čo vás baví na ekonomii najviac, aká téma? Tak začni. Okay. Takže volám sa Samuel Mihalčík, chodím na bilingválne gymnázium Milana Hoďu v Sučanoch. A ekonomia ma začala baviť už v podstate od útleho veku, kedy som sa začal venovať hlavne financiám a investíciám. A neskôr som však presedol trochu na fyziku, tam bola tá páročná kríza, počas ktorej som sa venoval niečomu inému ako ekonomii. Avšak potom časom som zistil, že ekonomia je to, čo chcem študovať, to, kde sa vidím v budúcnosti. A čo ma teraz v poslednej dobe najviac baví na ekonomii, je behaviorálna ekonomia, a teda ľudské správanie v rôznych situáciách, ich fenomény a to, ako sa v podstate správajú a prečo tak konajú. Takže si čítal tie knižky Kahneman, Myšlenie rýchlo pomalí a títo páni. Ďaká. Ja som Martin a som pôvodne z Poštovej, to je moja alma mater v Košiciach. Avšak teraz už sa mi podarilo zložiť maturitnú skúšku, takže idem študovať do Anglicka na University of Warwick a budem tam študovať nie úplne čistú ekonómiu, ale aj v spojení, no predovšetkým to bude matematika spojenia aj so štatistikou a s ekonómiou. No a na ekonomii som sa dostal asi iba tak, že sme sa o tom tak cez prestávku vášnivo rozprávali a mi povedal kamarát, že tak poď skúsiť akože aj ekonomickú olympiádu, tak som skúsil a vlastne tam som sa podľa mňa až skoro so žiadnymi znalosťami som sa dostal až do celoslovenského kola, to bol minulý rok a potom ako keď už som zistil, že tak som možno v tom tak pomerne dobrý, tak som sa začal akože viac tomu venovať a predovšetkým ma zaujíma akože taká tá no viac makroekonomia, tak tie rôzne pohľady na ňu, akože čo ja viem, akože prečo je tá keynesiánsky pohľad nesprávny a tak akože celkom o tom najradšie čítame. Tak to vás neteší, že vlastne ti nestačí, že nepotreboval si žiadne vedomosti, aby si sa dostal cez tak prvé kolo, ale... Vedomosti mal, ale asi to nebolo, že prioritne určené na tú olympiádu, že nejaká extra príprava, že... No ale dobre, tak som sa nepripravoval. Tak, ďakujeme. A tak tu máme mikro, toto je makro a tretia. Tak, moje meno je Richard, konkrétne Klimko. A som z Prešova, možno tak nezvyčajne. Práve pre túto olympiádu chodím na elektrotechnickú priemyslovku. Ale je to odbor zameraný práve aj na tú kombináciu tej elektrotechniky, ekonomiky a všetkých týchto oblastí. Mňa peniaze ako také fascinovali už od mala, pretože to má peniaze, má istú nejakú kúpnu silu a ako malý už vždycky som ich snažil nejakým spôsobom uchovávať, nemínal som ich na nejaké cukriky a podobne. A čím som bol starší, tak som viac a viac sa o to zaujímal. A na ekonomii ma fascinuje to, akým spôsobom ju ľudia vedia aplikovať. A to, že v podstate nie je jedna správna odpoveď, všetko sú len nejaké teórie, ktoré majú svoje klady, nejaké zápory. A v kombinácii s nejakou politickou agendou, ako to niektorí ľudia vedia zneužívať a manipulovať davy tými svojimi ekonomickými taraninami. A to je aj dôvod, prečo sa o to tak zaujímam. A snažím sa, aby keď niekto mi niečo povie, aby som mal na to vlastný názor. Takže to je jeden z dôvodov, prečo sa zaujímam. Aj politická ekonomia to tak trochu zaujíma, alebo... Jednoznačne, pretože práve tých 150 ľudí, ktorí sedia v parlamente, ovplyvňujú
naše každodenné životy, odkedy my si staneme a umyjeme si zuby, zubnou kevkou, ktorú sme si museli kúpiť, až do večera, keď prídeme domov autom a budeme platiť spotrebnú daň na tom benzíne. Čiže nesmieme to brať na ľahkú váhu, nikto je jeden z nás, pretože sa nás to týka všetkých a všetkým smyslom. Takže super, takže tu máme mikroekonomiu, makroekonomiu, verejnú ekonomiu, takže zastúpenie všetkých ekonomií. Teraz ešte možno také jedno rýchle kolo, že kam chcete ísť na vysokú školu a prečo nie je na Slovensku? Teda toto som to už dobre typol, to si už aj povedal. No, minimálne u mňa hrá rolu to, že vysoká škola nie je len prostredie, nie je teda len inštitúcia, ktorá nám má dať vedomosti, ale aj to prostredie, v ktorom sa nachádzame. A teda, že zväčša tie svetové známe univerzity poskytujú aj niečo také, akože tí ďalší ľudia, alebo moji budúci spolužiaci, budú tiež akože pomerne zaujímaví ľudia, od ktorých sa môžem tiež niečo naučiť, čo nie vždy vidím na Slovensku, keďže, ako vieme, je celkom veľa miest na univerzitách a tým pádom tá kvalita nie vždy je úplne taká, aj tých ľudí, ktorí tam akože študujú. Na základe toho to bol pre mňa jeden taký hlavný bod, prečo by som chcel študovať do zahraničia. Ktoré krajiny vidím teraz v poslednom čase? Je teda Amerika, USA a Holandsko. Sú to hlavne akože dva body. Takže v Amerike je to práve to prostredie, pretože sa chcem zaujímať hlavne startupmi a vývojom nejakých nových technológií, nových firiem, nových produktov. A práve Amerika je to prostredie, ktorá poskytuje akože to najlepšie podhubie na to, aby sa niečo takto mohlo tvoriť, mohlo vyrábať. A z toho dôvodu... Čiže ty som peták? Teraz som v podstate piatak, na ktorom maturujem. Ale tak musíš si zistila, že ako to je v tomto korona čase, že či sa dá do Ameriky ísť študovať, či je to nejaký problém, alebo... No, je to pomerne problém, keďže aj distančné vzdelávanie veľmi nepodporujú. Avšak ja som skôr taký akože idealista. A z toho dôvodu sa až tak že nezaujímam, ale že verím, že táto kríza prejde a vtedy, keď ja pôjdem tam študovať, tak už tieto problémy nebudeme mať. Čiže... Nebudeme mať rúška. Áno. Zároveň ešte, že som ochotný si zobrať aj gap, takže počkať na tú situáciu. Ty si vlastne povedal, že... University of Warwick. Ja hej, ja idem. Závodská. Už to musí aj dobrať, už to dobrať aj. A na základe čoho si sa rozhodoval, že čo boli také kritériá, že toto musí tá škola mať? No, chcel som ísť prioritne na čo najlepšiu školu, keď som si pozeral akože v rebríčko. A taktiež som chcel zmiel slovenské, než aby som skúsil niečo nové. Aj akože skúsiť žiť samostatne v nejakej inej krajine. A takisto to, že tie lepšie univerzity v zahraničí tak ponúkajú, okrem že lepšieho vzdelania, aj o mnoho viac príležitostí. A mi prišlo, že sa proste dostanem úplne niekam inam, keď začnem študovať na niektorej z týchto univerzít. No a v mojom prípade je tam taký ten maličký Slováčik, ktorý kričí vo mne, že nech nejdem nikde za hranice. Možno ani nie tak preto, kvôli tomu, že by som si myslel, že slovenské školstvo je v nejakom ideálnom stave, to vôbec nie. Ale chcem zostať na Slovensku. Jednoducho je to moja rodná zem, rodná krajina. A ak sú tu veci, ktoré sa mi nepáčia, tak poďme ich zmeniť, lebo keď každý bude uvažovať takýmto spôsobom, že nepáči sa mi tu niečo, idem preč, tak potom toto zmení. A ktorá univerzita na Slovensku? Ešte neviem. To je také, že viem, že chcem študovať logický a ekonomický smer, ale... Tak v Košiciach je niečo? V Košiciach je technická univerzita. Tam. A v Bratislave je táto ekonomická, pôde ktorej sa nachádzame, a Komenské. A v strede je Slovenská Banská Bystrica, to nejaká? Nie, tak jednoducho buď pôjdem do Košic, keďže som z Prešova, aby som to mal blízko, alebo pôjdem do väčšieho mesta. Predsa len v Bratislave sú tie príležitosti aj pracovné, aj na stáže a podobne určite väčšieho Košice. A vieš aj nejaký smer, ktorý by ťa zaujal, čo by si chcel študovať? To je to, že neviem. Ja ešte mám pol roka na rozhodnutie. Je to také, že nemôžem zase pozerať len to, čo ma zaujíma, ale aj to, čo má nejakú perspektívu. Tak vy ste vlastne traja finalisti, tí, čo vedeli úplne najviac. Tak do akej miery vám pomohla škola v získaní vedomostí, ktoré ste použili tu na ekonomickej olympiáde? Do akej miery je to nejaké samo štúdium? Alebo v prípade teba vlastne iba nejaké... No, ani sa vlastne nepotrebuje učiť, iba to proste vyhráš. No nie, ja som... Tak to bolo na minulej olympiáde, kde som sa akože potrebovalo vyhrať to písomné kolo, ale keď som prišiel do toho ústneho, tak si to som mal úplne jednoduchú otázku, ale som naozaj nič nevedel. Takže som potom skončil, že som nejaký šiestý. Takže na toto kolo akože som sa kúsok viac pripravoval, lebo jednak som si akože... Už keď som išiel predtým minulého roku na to medzinárodné kolo, tak som si nejaké veci stiahol, akože také učebnice a tak,
Takže toto som si nejak prechádzal, takže už som to vedel kúsok viac teraz. Pozeral si na vršku naše podcasty. Áno, niekedy a tak. Takže vlastne si mal taký akýby feedback z toho roka predtým, keď si skoro nevedel a teraz si sa to... Hej, akože to má znamená. A na škole nemáte ekonómiu? Nie, máme akože tam občiansku náuku, kde sa to akože tak veľmi zbežne učíme a potom máme, že základ do finančnej matematiky sú skôr také veci, že úrok, ale nie je tam tá ekonómia akože samotná. Dobre, vydal. Ja som bol veľmi prekvapený, pretože spočiatku, my máme ekonómiu v 3. ročníku povinnú, v 4. ročníku som si to teda voliteľne vybral a spočiatku som si myslel, že teda tá naša pani učiteľka bola na nás veľmi prísna a mnohokrát akože veľmi, že sme si memorovali veci. A nevidel som v tom úplne zmysel, keďže ja mám rád veci skôr také pragmatické, praktické, že ich viem priamo nejako využiť. Ale bol som veľmi prekvapený, keď som sa teraz pripravoval na túto olympiádu, že som si že listoval učebnicu ekonomie a pozeral som si všetky tie koncepty a o každom som aspoň niečo vedel, že som si pamätal nejaké časti z tých hodín. Čiže ja musím povedať, že podľa mňa ekonomia na strednej škole ma pomerne pripravila na túto olympiádu, že bol som až sám prekvapený, že z toho, ako som sa to nerád učil, aj napriek tomu, že mám ekonomiu rád, tak mi to nakoniec akože pomohlo a nakoniec som videl akože výsledok toho učenia. Takže... Máte nejakú učebnicu ekonomii alebo z čoho ste sa učili? My sme využívali Samuelsona Hornhaus. No my Samuelsona. Paráda, vysnačenia. To ste vlastne už ako... Ako vysokoškoláci v podstate, že to najprv. Paráda. No, čo sa týka mňa, tak tým, že ja mám ekonomiku od prvého ročníka na strednej škole, tak určite mi to veľmi výrazne pomohlo. Moja taká nie veľmi pekná vlastnosť je, že musím sa nútiť, keď niečo chcem robiť. Ja sa rád plakám, hej. Skončím škola, chcem ísť vonku s kamarátmi, proste teraz mám na to vek. A potom to je, miestami aj vidno. Ale 95% možno z toho, čo som tu použil, ma práve naučila škola. Tie základné ekonomické poznávky, ktoré si myslím, že so správnym použitím logiky, vedie úplne v pohode stačiť na túto olympiádu, pretože to nie je fakt o nejakých tých extra ekonomických pojmov, nejaké tie hĺbkové analýzy, ale naozaj aj niečo z praktického bežného života. A keď má človek ako taký prehľad a spojí s tým to logické myslenie, tak očividne to môže pomôcť. To je konečne nejaká pochvala pre naše testy. Naše testy, ktoré sa snažíme robiť práve tak, aby boli akéby také aplikačno-logické a človek musel rozmýšľať. Ešte mňa keby zaujíma, ako vaše školy zvládli koronakrízu. Nemusíte nejak keby obširne, iba že boli ste teda doma, či mali ste nejaké video hodiny, alebo vám posielali iba nejaké úlohy, alebo ste mali nejaké prednášky vopred nahraté a potom ste si púšťali. Ako vaša škola zvládla koronakrízu? No môžem povedať, že rovnako ako pre školu, tak aj pre nás študent toto bol šok, pretože predtým sme dlho lobovali za to, aby sme mohli mať akože distančné vzdelávanie, aby sme napríklad v čtvrtok, piatok nemuseli ísť do školy, ale že budú tie hodiny natočené. To ešte pred koronakrízou ste lobovali? Áno, toto sme akože chceli. Progresívne. A čo bolo prekvapivé, že keď sa to reálne stalo, tak to bolo akože veľmi smutné, pretože zrazu nám tá škola začala chýbať, že sme sa chceli rozprávať s kamarátmi, ale sme nemohli. A z tohto dôvodu to bolo akože pomerne smutné. Ako to škola zvládala? Môžem povedať, že pomerne dobre, pretože konečne sme mali takú inú stránku toho vzdelávania, pretože dovtedy sme sa zväčša, mali sme nejaký výklad, zväčša nás niečo učili, ale teraz už boli tí učitelia nútení nám poslať nejaké materiály, na ktorých sme mohli pracovať sami doma. A vďaka tomu sme aj sami museli sa zamyslieť nad niektorými vecami a premýšľať nad tým, ako čo vyriešiť, aký problém zvládnuť, ako napísať túto esej. Čiže podľa mňa to bolo akože veľmi dobrý krok vpred pre budúcnosť školstva a fungovania medzi školou a študentom. No tak moja škola, akže podľa mňa to dosť zvládla, pomôžme to skoro všetky hodiny sme mali vlastne ako v normálnom čase a sme to mali cez Microsoft Teams, normálne sme mali akože hovorí a nám učiteľ väčšinou vysvetľoval to učivo, pričom mal akože tam nejaký screen mirroring, ale niekedy sa dokonca stalo, že sme mali aj viac práce ako počas bežnej školy, lebo neviem, tým si, že si učiteľia mysleli, že tak sme doma, že máme na všetko kopu času, tak nám proste dal tam milión úloh a potom to naozaj akože niekedy som celé dni strávil tým, že iba som potreboval také úlohy urobiť. Ale potom už tak ku koncu, tak to bolo čím ďalej také viac uvoľnené. Aj potom, keďže ja som bol v maturitnom ročníku a sa oznámilo, že tá maturita vlastne bude urobená iba administratívne, čiže s priemerou, takže už sa potom nič neučilo prakticky. Jediné, čo som sa ja ešte učil, tak to bola nemčina, lebo to som mal dobrovoľný predmet a to som ešte normálne išiel maturovať. A tam to tiež akože dosť dobre fungovalo aj cez Microsoft Teams.
No, to je taká dobrá otázka na tú maturitu, že ako to vnímaš, že bol to dobrý krok, zlý krok, že ako to vnímali tvoji spolužiaci, že pohoršilo im to nejakým spôsobom, alebo... Nie, to sa sťažovalo, že... Alebo im to naopak pohoršilo. Nie, akože sa všetci, akože... Práve tam sa nikto nemohol sťažovať, že by to bolo zlé, lebo... Buď mal človek lepšie známky, než to normálne vedel, teda vtedy bol spokojný a dostal akože tú známku z priemerov, a ak by mu z priemerov vychádzala horšia známka, než si myslel, že to vie, tak by mal stále možnosť ísť normálne maturovať, teda akože to bolo fajn iba. A boli takí spolužiaci, ktorí išli normálne maturovať? No, bolo nás kopu takých, čo sme mali nejaký dobrovoľný predmet, či už jeden alebo dokonca dva dobrovoľné predmety, takže nás išlo celkom dosť maturovať, ale neviem, čo vôbec, kto išiel maturovať na to, aby si opravil známku. Dobre, pár ľudí asi išlo. No, zase ja. Čo sa týka mňa, ja mám hrozne rád ten individualizmus, aby to bolo proste na človeku, že máte nejaký termín, dovtedy treba nejakú prácu urobiť, odovzdať a mať pokoj. Aby som nemusel sa tváriť, že niekde idem, aj keď mi to nič nedáva. Čiže ja, práve to domáce vzdelávanie mne sa osobne páčilo. Myslím si, že škola to zvládla. A mne sa páčilo najmä to, že sme nemuseli mať zrazu, nemal som 34 hodín do týždňa, na ktorých som musel povinne byť. Mali sme možno 5 hodín naozaj. A všetka tá komunikácia, všetky tie testy, zadania boli práve tou formou, že prišiel materiál, ktorý to máme čerpať, my sme to vypracovali a ja som s tým bol spokojný. Zistil som, že namiesto toho, aby som bol 7 hodín denne v škole, mi stačia nejaké 2-3 hodinky a potom si môžem robiť svoju prácu. A to sa mi naozaj páčilo. Taký ten self-management. Dobre, tak teraz sa ešte trošku dotkneme ekonomie. Toho, aké máte názor na to, ako na Slovensku sa riešila korona kríza, ako štát reagoval, a či to vôbec máte nejaký názor, či ste to sledovali, že ako sa tým podnikateľom pomáhalo, nepomáhalo, či sa malo viacej pomáhať, alebo možno, že viacej nechať na nejaký trh. Aký máte tu názor? Alebo kľudne môže byť, až nemáte názor, hej, že nie každý sleduje všetky ekonomické veci. Možno niečo také konkrétne, čo ste zachytili, že viem, že tam boli nejaké veci ohľadne nájmov a podobne, kde sa riešila veľmi minimálna mzda posledné mesiace, tak kľudne sa môžete k tomu vyjadriť. Bo nejaké krajiny, ktoré sa vám zdá, že môže reagovať nejak lepšie. Možno sa môžem vyjadriť práve k otázke tých nejakých pomoci pre podnikateľov, ktoré štát dával. Tak mi to prišlo veľmi akože administratívne heavy, čiže ťažké na to, aby si to nejaká malá firma mohla dovoliť vyplniť a spraviť, a že bolo to pomerne náročné. Čiže možno tiež nejako zjednodušiť ten proces toho, aby ten štát dal nejakú dotáciu tej malej firme, pretože aj moji rodičia sú podnikatelia a videli sme to napríklad na niektorých firmách, ktoré pre nás pracujú, že mali problémy a sa s tým vysporiadať. Takže očividne v tomto mohli spraviť možno trošku lepšiu prácu. Zároveň, keď sa bavíme možno o tom, o počte chorých a opatreniach, ktoré boli z začiatku, tak si myslím, že tiež z začiatku to bolo možno práve preto, že to bolo niečo nové, čo sme nepoznali, niečo, v akej situácii sme ešte neboli. A práve preto si myslím, že tie opatrenia spočiatku boli fajn, ale neskôr mali byť podľa mňa skôr akože uvoľnené, pretože vidíme to napríklad aj na úmrtiach nejaká iných chorob, na iných chorobách, aj napríklad onkologické ochorenia, ktoré boli tiež pomerne veľkých čísle a tiež sa zvyšovali, a títo ľudia teraz nechodili do nemocníc kvôli tomu, že boli akože prísne opatrenia, a v podstate tí umierali tiež akože na tieto iné choroby, ktoré v médiách neboli popularizované. Takže myslím si, že fajn, že sme mali prísne opatrenia, ale skôr mali byť podľa mňa voľné. No a tiež akože súhlasím s tým, že proste boli naozaj veľmi prísne tie opatrenia. Čítal som nekam, že aj v Veľkej Británii, kde mali úplný lockdown, tak tam tiež akože neviem, či to vieš, tretiny z tých ľudí, čo zomreli na koronavírus, a zvyšok bol naozaj na tie choroby, ktoré sa dalo nejak predísť. Takže toto je tak celkom problém. No a k tým podnikateľom, akože nie som veľmi zastanca toho, aby sa nejak veľmi rozhadzovalo peniazmi, akože určite ak štát zakáže niekomu podnikať, že mu povie, že tak musíš mať zatvorené, tak by mu potom akože mal nejak pomôcť, no, tak to nebolo rozhodnutie toho podnikateľa. Ale zase pri takých veciach ako tie nájmy, tak poviem, to je jednoducho vec, s ktorou akože treba do istej miery rátať, a ak chce štát im nejak pomôcť, tak by hlavne mal robiť skôr také systematickejšie reformy, napríklad naozaj znížiť daňové odvodové zaťaženie a znížiť tú byrokraciu, tým im naozaj akože masívne pomohol. A nepáči sa mi veľmi to, že tak sa rozdolo viac menej na základe nejakých sektorov, že tak teraz tí dostanú pomoc, lebo tam mi príde, že iba taký veľký priestor pre nejaký lobbying, a preto, aby si niekto akože tam vedel
získať nejakú lepšiu podporu ako niekto iný. Neviem, či si počul, že ako sa využívali, respektíve nevyužívali tie dotácie na nájmy. Som bol prekvapený minulý týždeň, že som počul, že veľmi málo podnikateľov to využilo a že vlastne ostalo tam veľké množstvo peňazí, plánových hodiť na umelcov. A že to ma napríklad prekvapilo, že som čakal, že práve túto dotáciu, ktorá asi nebola taká náročná administratívne a zároveň bola presne namierená na tých, čo museli mať zatvorené, takže z nejakého dôvodu, neviem, či to zle vypočítali, ale veľká časť ostala nevyužitá. Čo ty? No, ja si myslím, že opäť sa nám prelína tá ekonomika s silne politickou agendou, pretože niekto si z tejto koronakrízy urobil vyslovene politický lobbying a kampaň. Je to úplne neuveriteľné a pre mňa ekonomicky liberálne zmyšľajúceho človeka fakt nepochopiteľné. Tie tvrdé opatrenia, ktoré absolútne boli premotivované, úplne prehrotené a ako vidno zanechalo to veľké šramy na našej ekonomike. A teraz, naozaj, keď už teraz by sa mali obmedzovať, napríklad nočné kluby boli cez leto otvorené, ten počet tých nakazených stúpal a nič sa s tým neurobilo. Počkalo sa až do 1. septembra. Nesystematické kroky, príliš tvrdé a vidno, že niekto populisticky si z toho robí pamäť. Dobre, tak vidím, že ste rozhľadení a aplikujete ekonomiu kade-tade vo všetkých témach. Tak my vám ďakujeme za rozhovor. Ďakujeme, že ste sa prihlásili a vyhrali. A možno, že sa vidíme aj znova budúci rok, niektorým z vás. A sami sa vidíme znova o týždeň. Majte sa. Ďakujem, majte sa.